Udatní indiáni putovali prériou, keď narazili na múr z ruží, siahajúci až do neba. Neváhali a pustili sa do boja so zeleným nepriateľom. Presekali sa do neznámeho sveta a voviedol ich on, legendárny náčelník Bystrý bizón. Pri pohľade na spiace kráľovstvo zachoval kamennú tvár. Aj keď to, čo všetci videli, im muselo vyraziť dých. Blížili sa ako dravce. Nenápadne z nohy na nohu. Až našli, čo hľadali. Komnatu, kde spala krásna šípková ruženka. Indiáni skúšali všetko možné, aby princeznú prebudili, ale krásna ruženka spala ďalej. Náčelník ju nakoniec poboskal, princezná sa prebudila a s ňou aj celé kráľovstvo. Tak čo, spokojní obaja? Aj u nás spájame veci tak, aby ste boli všetci spokojní. Keď si k svojmu paušálu zoberiete aj internet a televíziu, môžete jednoducho ušetriť. Orange.